Ahojte všetci, dnes si predstavíme horský bicykel s dokonalým pomerom ceny, kvality a výkonu a ide o model Bergamon Revox 4, ktorý je aktuálne dostupný vo veľmi atraktívnej cene, tak sa poďme pozrieť, prečo môže byť ideálnou voľbou práve pre vás. Značka Bergamon pochádza z Hamburgu, kde už viac ako 25 rokov vyrábajú bicykle, ktoré sú známe pre svoju precíznu nemeckú kvalitu a inovatívny dizajn. Táto značka, ktorá je súčasťou rodiny Scott, kombinuje dlhoročnú tradíciu s najnovšími technológiami, aby vám priniesla bicykel, na ktorý sa môžete spoľahnúť. Revox 4 prináša moderný čistý dizajn a precízne spracovaný hliníkový rám. Ten je odolný, pevný, čo oceníte najmä v nejakom náročnejšom teréne alebo pri dlhších výjazdoch. Jeho geometria je spracovaná tak, aby bol bicykel čo najpohodlnejší a zároveň ste mali perfektnú kontrolu aj v nejakom náročnejšom teréne. Hmotnosť podľa výrobcu je stanovená na úrovni 14,6 kg. Bicykel je dostupný vo viacerých štýlových farebných prevedeniach a môžete si vybrať medzi pánskymi a dámskymi modelmi. Aby to nebolo málo, v menších veľkostiach je dostupný aj s priemerom kolies 27,5 palca, čo je ideálne pre nižších jazdcov. Môžeme povedať, že Revox 4 má na svoju cenovú hladinu naozaj nadštandardnú výbavu a to platí aj o prevodovom sete. Máme tu teda komplet prevodový set od Shimana. Ide o prevodový set Altus, takže je to 2x9. Čo sa týka toho prevodového setu, tak radí plynulé, nejak sa nerozlaďuje, takže bude pre aj nejakého rekreanta vhodnou voľbou. A samozrejme, ak sa objavíte možno niekde na cyklotrase alebo v lese, tak ten rozsah jeho bude dostatočný aj tam. O komfort pri jazde sa stará odpružená vidlica Santur XT30 so 100 mm zdvihom. Najviac pre efektívne výjazdy môžete využiť uzamykač na korunke. Brzdenie na tomto bajku budete mať vo vlastných rukách, a to vďaka hydraulickým kotúčovým brzdám Shimano. Ide o model MT200 a tie zvládnu zastaviť či už na mokro alebo na sucho pomerne spoľahlivo. Na ráfikoch nájdeme obuté síce vzorom univerzálne, ale celkovo robustné plášte Kenda Booster s hrúbkou 2,4 palca a teda tie tiež výraznou mierou prispejú ku komfortnej jazde na tomto bicykli. V čase uvedenia na trh bola cenovka modelu 749 €. No už v tejto chvíli nájdete bicykel v našej výnimočnej ponuke za 399 €. Bergamon Revox 4 je ideálny horský bicykel pre tých jazdcov, ktorí hľadajú spoľahlivosť, výkon a štýl, a to naozaj za rozumnú cenu. Dajte nám vedieť do komentárov, čo sa vám na tomto bicykli páčilo, a ak nechcete, aby vám ušla ďalšia takáto recenzia, tak nám dajte aj odber.